Dnes mám také jedno videjko z iného súdka. Sedím si tu v mojom kumbálku v garáži a stala sa mi taká vec a už rozmýšľam nad ňou dosť dlho. A furt sa mi ozýva krčná čakra, krčná vlastne toto celé tunak. A to je znakom nevyjadrovania toho, čo cítime a toho, čo vnímame. Čiže je asi čas vyjadriť sa k tomuto, lebo už to dlho v sebe dusím. A ide o to, že ako som začala meniť životný štýl, ako som začala študovať štúdie rôzne, počúvať rôzne názory rôznych vedcov, rôznych odborníkov, tak som začala aj meniť veci vlastne v našich životoch. Prestala som dávať deti očkovať, nemám mikrovlnku napríklad doma, nemáme normálne prášky na pranie, nemáme aviváž, proste všetko si vyrábam sama. Prestali sme kupovať éčkové potraviny, ako tak niečo stane sa určite, ale proste je toho o mnoho menej, ako toho bolo. A veľmi ma mrzí, že niekedy toto nie je nerešpektované a niekedy to nie je ani akceptované, alebo vám niekto povie, alebo niekto sa nad tým nepozastaví, hej, v podstate, že prečo to asi ten človek robí, ale hneď na vás ani nie, že začnú útočiť, ale vysmejú sa vám, alebo vám proste povedia, že to preháňaš, alebo jednoducho môj muž je na mňa nahnevaný, hej, napríklad, že nemáme mikrovlnku, lebo on nevie, ako si má ohriať jedlo. A v podstate vy to nikdy nerobíte len pre seba, hej, že robíte to v podstate pre celú tú rodinu, pre tie deti, pre toho muža, pre to ich zdravie, lebo vidíte, že oni sami sa nad tým nezamýšľajú, alebo deti, tie sú ešte proste bezmocné, hej, tie tomu nerozumejú, tie si to nevedia naštudovať. A tak vás to zamrzí, keď proste ten človek to nevidí, že jednoducho ja si už nechcem vyčítať za 20 rokov, že som niekomu dopomohla ku chorobe, hej, alebo ku nezdravému proste stavu. Že jednoducho ja si to nevezmem na tú zodpovednosť. Moje deti sa môžu rozhodnúť, keď budú dospelé, hej, že chcú mikrovlnku alebo nie. Alebo že či chcú jesť také potraviny alebo také potraviny. Alebo či sa chcú dať zaočkovať alebo nechcú dať zaočkovať. Keď budú dospelé, budú mať k dispozícii všetky pohľady z jednej strany, z druhej strany, tak sa môžu sami rozhodnúť, či to budú chcieť alebo nie. Ale ja nemám právo rozhodovať za nich v týchto veciach. Ja nemám právo rozhodnúť za to dieťa, že dobre, aby si nemalo osýpky, tak ťa zaočkujem, ale budem tým riskovať, že budeš mať 100 iných chorôb, alergií, ja neviem čo všetkého. A v podstate hnevá ma, že vidíme, že tie deti sú choré, sú čoraz chorejšie, hej. A vôbec sa nad tým nezamýšľame, že prečo to tak je. Prečo tie deti sú furt v zime nachladnuté, furt majú nejaké teploty, angíny, chrípky a iné veci. Prečo majú ekzémy, prečo majú rôzne vyrážky, ja neviem, proste alergie. Vôbec sa nad tým nezamýšľam, lebo furt nám je vravené, že je to geneticky, že je to dedičné, alebo že máme alergiu na ovocie, zeleninu, na veci z prírody, čo popri tom vôbec tak nie je. Klamú nás roky, rokúce a stále sú ľudia, ktorí jednoducho vás vysmejú, ktorí vám povedia, a ty si blázon. To tak není. Ale proste ľudia, zamyslíme sa konečne, zamyslíme sa nad tým, že
jednoducho, teraz počas covidu ste to všetci videli, počas tej chrípočky, ako nám klamali. Na celom svete je toľko žalob proti spoločnostiam, ktoré vyrábali tie včeličky, že už len keď sa nad tým zamyslíme, tak to nie je v poriadku, niečo tam nie hrá, niečo tam nie je v poriadku. Určite máte v okolí ľudí, ktorí majú, hej, tú včeličku a určite nemajú zdravotne sa lepšie. A proste vidíme to a aj napriek tomu sme ticho, napriek tomu dovolíme, že zase tu je nejaká včeličková kampaň, ktorá si ide svoje a myslíme si, že sme chránení. Ale logicky pozrime sa na to, keď tá spoločnosť bola schopná tohto celého. V podstate zomrelo toľko ľudí medzi časom, čo nezomrelo počas celej tej pandémie alebo pandémie, ako si to nazvete už ako chcete. A v podstate už logicky, keď tá spoločnosť dokázala robiť takéto svinstva, prečo tým deťom dávame tie iné včeličky od tejto spoločnosti? Prečo to dovolíme? Prečo je autizmus v dnešnej dobe 1:35 deťom? Pred 20 rokmi to bolo 1:2500. Porozmýšľajte nad tým, či vám to stojí za to jednoducho riskovať zdravie vás a vášho dieťaťa len preto, lebo niekto vám tvrdí, že to pomôže a popri tom neexistuje na to žiadna štúdia, neexistuje na to žiadna proste štúdia, ktorú by ste si mohli pozrieť, hej, v podstate. Že to tak naozaj je. A existuje veľa štúdií, že to tak nie je, lenže nemáme k ním normálny prístup, ale stačí dať do Google. Štúdia o, ja neviem, včeličkách, štúdia o mikrovlnke, štúdia o proste iných veciach, ktoré ste počuli, že nám škodia, o plastoch, o bisfenole, o xenoestrogénoch. Proste všetko nájdete na tom Google. A namiesto toho, aby sme ľudí odsudzovali a smiali sa im do očí, lebo keď vám aj niečo povedia, tak vám nechcú zle, chcú vám len dobre, hej? Chcú vám povedať to, čo objavili, to, o čo sa vlastne ich vedomosť rozšírila. Tak ich vysmejeme, sme pokrytci proste. Tvárime sa, že to nie je normálny, hej? Ale zamyslíme sa nad tým, kto z vás je zdravý, kto z nás je zdravý. Každý niečo má. Či už bolesť hlavy, či tam nejaká svalová slabosť, či tam oči nie sú v poriadku, hej, či napríklad zuby pokazané furt, hej, alebo proste cholesterol zvýšený. A jednoducho každý niečo má. Je tu málo ľudí, ktorí sú úplne zdraví, ktorí môže povedať, že som zdravý, že nič nepotrebuje. To isté o závislostiach, odsudzujeme tam ľudí závislých na tvrdých drogách a neviem na čom, na alkohole, na cigaretách. Ale zamyslíme sa, nemám závislosť na telefóne, nemám závislosť na cukre, nemám závislosť na sladkostiach, nemám závislosť na inom človeku. Náš mozog je od malička programovaný na tie závislosti. My sme závislí všetci. To není o jednom človeku. A žijeme naozaj, ako to jedna moja kamoška povedala, v pokryteckom svete. Sme pokrytci proste. Lebo si myslíme, že keď si budeme tvrdiť svoje a nebudeme vlastne my ani nepátrame, že či to nie je náhodou inak, tak sme o niečo lepší, ale to tak vôbec nie je. Vy tým, že takých ľudí odsudzujete seba, odsudzujete svoje zdravie, odsudzujete proste svoj život.
A len preto, že niekto vám tvrdí, že to tak je dobré, že to tak má byť. A vy namiesto toho, aby ste pátrali, tak si poviete, áno, je to tak, lebo ten má taký a taký titul pred menom. Ale sú aj iní, ktorí majú taký a taký titul pred menom a tvrdia niečo iné. Odtestovali si to na vlastných praxách, aj na vlastných klinikách a vedia vám povedať z praxe, čo je. Hej. Takže ja byť vami, zamyslím sa nad tým, lebo tí ľudia vám nikdy nechcú zle, ani ja nikomu nechcem zle. Ja keď mu poviem, že to škodí, že ja to proste nebudem dávať svojim deťom, alebo nebudú to moje deti jesť, alebo nebudem to mojim deťom ohrievať v tej mikrovlnke, tak ja to robím len preto, lebo chcem, aby sme boli zdraví, aby sme naozaj začali proste sa starať o seba. Lebo my sa staráme o všetko iné. Staráme sa o to, že aké máme topánky, či sú to Nike, či sú to Adidasy. Staráme sa o to, či máme doma televízor, aký máme televízor, či na Netflixe ide ten program, alebo ten program, alebo či ten spevák má ďalšie dieťa, alebo či tá herečka hrala v tom filme, aj v tom filme. Ale my sme zabudli sa starať o seba. Tak prosím, poďme naspäť do tej sebarealizácie, do toho seba zveľaďovania, do tej sebareflexie. A keď počujeme, že niečo by nám mohlo škodiť, tak preskúmajme si to najprv, ako niekoho budeme odsudzovať, alebo niekoho posudzovať, alebo ho vysmievať. Pretože to všetko sa vám vráti. Raz vysmeje niekto vás, odsúdi vás, alebo niekomu, keď ublížite, tak sa vám to vždy vráti. Takže skúsme sa zamyslieť nad tou sebareflexiou a neposudzovať druhých a neodsudzovať ich, že vám chcú pomôcť, že vám chcú jednoducho ukázať, že vaše zdravie závisí len od vás. A od nikoho iného, od žiadneho pána, ktorý sa postaví v televízore za nejaké peniaze a bude vám tvrdiť, že jednoducho lieky sú najlepšie alebo niečo iné. Pretože lieky zatiaľ nikoho nevyliečili. Lieky vás udržujú v tých chorobách. A tak to je. A to vidíte mnohí. Či berete lieky na cholesterol, na tlak alebo na niečo iné. Kedy ste tie lieky mohli vysadiť? Nikdy. Lebo sa navzájom nemôžu vysadiť napríklad, hej. Alebo musia sa užívať, aby ste to mali v norme. Ale vašim cieľom nie je byť napríklad celý život na liekoch. Vašim cieľom je tie lieky nemať a byť zdravý. Lenže niekto vám celý život tvrdí, že proste niektoré veci sa nedajú vyliečiť a pritom to vôbec nie je pravda. Alebo že na angínu potrebujete antibiotika. Ja som na angínu antibiotika nemala v sebe minimálne 7 rokov, ako sa venujem tomuto celému. Moje antibiotikum je kurkuma s medom. Prírodné antibiotikum a nepotrebujem ho užívať 2 týždne pomaly na angínu. Tá angína zmizne sama po 3 dňoch. A samozrejme treba trošku dlhšie, hej, ale zmizne po 3 dňoch. A ja vám garantujem, že sa vám nevráti, ako vám niekto tvrdí alebo niečo. To, že tvrdia, že sme alergickí na prírodu, na rôzne ovocie, to vôbec nie je pravda. To je alergia na pesticídy. Skúste si dať čo vypestovať doma sami, na čo je vaše dieťa alergické a skúste mu to dať. Z pôdy, ktorá nebola hnojená, umelými hnojivami, umelými vecami, skúste mu to dať a uvidíte sami, že to dieťa nie je alergické na tú potravinu, ale na niečo úplne iné. A takto proste funguje v tomto svete. Je to jeden veľký biznis. Poprepájaný takto navzájom. A presne o to ide rozdeľovať ľudí. Ide o to, aby ste verili tomu, čomu veriť máte a chcete, lebo vám to uľahčuje život. A aby ste prestali sa spájať, aby sa vás tieto názory rozdeľovali. Pretože oni sú spojení.
oni vedia, čo robia. A kým sa vy neviete spojiť v tom, že začnete proti tomuto celému bojovať, ale nie tak, že budete kričať a hundrať a neviem čo, ale že to proste prestanete používať, tak sa nič nezmení. Nič vo vašich životoch, nič v životoch vašich detí, ani vašich rodičov. Takže toľko som chcela na dnes. Trošku som mala taký emočný, jak by som to nazvala, takú emočnú spoveď. Ale dúfam, že vám toto video pomôže. Ak tak, prezdieľajte kľudne. Ďakujem krásne a pekný večer všetkým. Alebo deň, neviem, keď to budete pozerať.